Ahojte žienky, ja vás tu srdečne vítam a dnes by som obzvlášť srdečne rada privítala nášho hostia, ktorým je Slávka, Slavomíra Puntigan Vývleková. Dúfam, že som to povedala dobre, Slávka, to tvoje meno. Áno. Super. Ahojte. No a Slavka vám chce porozprávať dnes o svojej ceste, pretože tá cesta za handmade podnikaním bola celkom zaujímavá. Mala svoje vrcholy, mala aj svoje páry. A Slávka sa venuje výrobe náušníc, do ktorých vkladá vlastne kamienky a rôzne, nebudeme tu teraz ani značky hovoriť. Mhm. A jednoducho Slávka bola alebo je na tej svojej ceste, kedy predáva svoje výrobky už nejakú tú dobu, už je tam nejaký ten rok. Takže Slávka, prenechávam ti slovo, predstav sa, povedz, čo vlastne robíš a ako dlho sa vlastne svojej tvorbe venuješ. Takže Anka to už pekne povedala, ja sa venujem výrobe šperkov, viac menej som sa tak zamerala na náušničky, to je pre mňa také gro. A ručne do nich vkladám sklenené brúsené kamienky. A ja už teraz hovorím, že nevyrábam len náušnice, ale ja robím ženám radosť, robím ich šťastnejšie, výnimočnejšie, alebo s pocitom výnimočnosti a možno tak trošku aj sebavedomejšie, aspoň sa to snažím odovzdať tým ženám. A začala som robiť šperky tak zhruba pred 12 rokmi. A v minulom rozhovore teda, neviem, či sa budem trošku možno opakovať, ak už videli niektoré ženky aj minulý rozhovor, ale teda tá moja cesta bola taká veľmi pozvolná a postupná. Začala som vlastne popri práci ešte, potom prišla materská, rodičovská, to bolo viac menej som sa venovala teda bábätku a potom hej, malému ako rastol. A počas rodičovskej som sa teda rozhodla, že by som sa tomu chcela venovať naplno, pretože ma to naplňalo. Bavilo ma na tom to, že som vedela, že ma to uživí, pretože už vtedy mi to tak celkom dobre išlo a ja som sa hlavne chcela venovať tomu dieťaťu, že keď už ho mám a mám iba jeho, tak som to chcela byť pre neho. To je také, myslím, že veľmi veľké pozitívum podnikania, aj keď babi to slovo nemajú radi, ale ja už teraz celkom aj áno, že ja za tým vidím takéto veľké plus to podnikanie, že mám čas vtedy, keď ja potrebujem aj pre to dieťa, pre seba, pre rodinu, pre doma. Mhm. Tak Mhm. Takže to bol taký ten tvoj, prečo si sa rozhodla, že áno, chcem to, hej? Ty si v podstate áno, popri áno. práci, popri materskej rozbehla vlastne tú svoju činnosť, začala si vyrábať náušničky, išlo ti to, bolo to super, čiže vlastne tam si videla taký ten prínos, že si vieš, nemusíš chodiť do práce od do, ale jednoducho si tu pre svoje dieťa, chcela Mhm. si sa mu povenovať. No a celkom ti to išlo, vedela si, že sa tou svojou tvorbou uživíš. To bolo vlastne ešte počas tej materskej, áno? Vlastne ja som mala tak viac menej predloženú rodičovskú, ja som si dala 6 rokov, ja som do toho šla naozaj, ja som taká matka, že naplno, ja som si povedala, že budem s ním doma 6 rokov, takže ja som mala tú neplatenú predloženú do 6 rokov rodičovskú, takže áno, počas tej rodičovskej to bolo také pozvolné, že aj dobre sa mi predávalo, lebo myslím si, že to bolo aj tým, že som na to nejak netlačila, že som to robila naozaj tak, že super, že už aj keď som mala živnosť, že privyrobím si, že je to fajn. Predsa len, že niečo do tej domácnosti donesiem, že aj ja som z toho mala dobrý pocit, aj ten čas som mala. A po tej rodičovskej som už proste vedela, že idem do toho naplno, nastúpil do školy, som vedela, že už to nebude také ako v škôlke, že stále chorý, že to už bude lepšie. Tak ako hurá, ideme do toho s plným nasadením a celkom sa mi aj darilo, len vtedy už prichádzal COVID, akurát keď mal Mhm. nastúpil do školy, tak už nastupovala tá taká éra, že všetci ideme do online. No a tam pre mňa nastal taký zlom, že začala som si uvedomovať, že už mi nebude stačiť len to, že ja niečo pekné vyrábam a že bude o to záujem, lebo predtým som mala malú konkurenciu a zrazu tá konkurencia extrémne narastla. A teraz že čo idem robiť, hej, lebo netušila som, že sú nejaké online programy, nejaké mentorky, že niekto by mi s tým mohol pomôcť, tak som skúšala, občas to bolo lepšie, občas horšie, potom bol jeden rok, ktorý bol veľmi dobrý a o 2022 nastal taký zlom, že toho už bolo fakt, že plno na tom internete a ja som vedela, že ja sa už ďalej sama nepohnem, ale aj taký vnútorný pocit som mala, že je to málo, že ja chcem len predávať, že to není to ono, čo by ma tak skutočne naplňalo. Mne tam niečo chýbalo. A to Mhm. niečo som zistila potom až u teba, čo to vlastne je.
Mhm. Ja v tom čase tak nejak natrafila na teba, ale kľudne, ak chceš niečo povedať, lebo ja veľa kecám dneska, Anka. Úplne v pohode, lebo ono je to presne, si tam pekne vystihla také tie body, v ktorých sa nájdu, myslím, aj mnohé ženy, že jednoducho nejako začali, teraz ten internet presne pred tým covidom bol prázdny, tam ozaj stačilo dať niečo pekné, ja si pamätám, tiež už som to spomínala zo párkrát, ale dnes mi to príde úplne ako taký, že wow, to snad ani nemohlo byť skutočné, ale tam ozaj stačilo dať nejakú súťaž, olajkujte, dajte like mojej stránke a jednoducho pôjde to všetko a, a tak ďalej. A ja si pamätám, za jeden deň, čo som takto spravila takú súťaž, my sme mali 1000 nových sledujúcich. Za jeden jediný deň. Čiže ty si to tam pekne tak zhrnula, že vyrábala si, bavilo ťa to, no a potom teda prišielo to obdobie covidu a tam to nejako začalo troška klesať, aj keď zase na druhú stranu v tom prvom momente si hovorila, že to celkom išlo, že bol o to ešte záujem. Kedy tam nastal taký ten zlom? Ty si tam spomínala ten rok 2022. Mhm. Na konci vlastne roku. Aj ja som hodila takú spiatočku, lebo to bolo to aj v mojej hlave, že joj, teraz COVID a že ja nechcem chodiť ani na poštu úplne tak, že lebo proste bolo to niečo, hej, celý svet o tom rozprával, nikto nevedel, že či sa dá naozaj tak rýchlo nakaziť, takže aj ja som sa zľakla, aj tie zákazničky sa zľakli, mi písali, že joj, tak ja neviem, či budem chodiť na poštu a tak, že radšej si s tým dáte teraz pohov. No ale po tých 3 mesiacoch už som zistila, že je to také viac menej, že nafúknutá bublina, takže ja som si začala robiť naspäť to svoje a celkom mi to aj vravím išlo a potom v tom, myslím, že december 2022 to bol taký zlom niekde u mňa vo vnútri a ja si myslím, že to možno cítili potom aj tie zákazničky a mne tie tržby začali ale že takto klesať. Mhm. Proste extrémne. A ja som sa už v tom necítila taká ako predtým. Niečo mi tam proste chýbalo, len som nevedela, že čo. Mhm. A tu si pekne tam vystihla také dva body. Vlastne jeden je taký ten mindsetový, že ty si v Mhm. podstate nechcela, že si sa rozhodla. Predtým si tam spomínala, že nechcela si tlačiť na tie tržby. To tam bolo úplne krásne vystihnuté. A to si myslím, že je tiež jeden z veľkých momentov, ktoré ženy pokiaľ pochopia, a to je to, čo hovorím ja, nechoďte do môjho programu, pokiaľ vás tlačia financie. Pokiaľ ozaj očakávate, že teraz musím okamžite hneď zarábať, nie je to dobré, lebo ono ozaj, ako sa hovorí, že ten tlak vytvára protitlak, Mhm. čiže ono v podstate sa nám to všetko ako keby zase znásobené vráti späť. Čiže tam bol jedno také mindsetové uvedomenie, že nechcela si tlačiť, tam to celkom išlo a potom zrazu tam prišlo to druhé mindsetové uvedomenie, že si sa zlákla, že vlastne nechceš a tak ďalej, že nechceš sa nakaziť, lebo ono za mňa je to podnikanie spojené s takými 3 bodmi. Jednak je tam hlava, taký ten mindset, ako premýšľame, ako uvažujeme. A to by som teraz rada sa zmienila o jednom fakte, s ktorým sa stretávam čím ďalej, tým viac. Mnohé handmade šikulky majú teraz taký pocit, že sa im nebude dariť uživiť sa tou svojou tvorbou. Pretože je strašne veľa lacných dovozových vecí. A to je úplne jedno, či sú to tie lacné reťazce, kde v podstate ešte vám peniaze dajú, len teda nakúpte, tak mi to niekedy príde, alebo či sú to v podstate nejaké krajiny, alebo jednoducho handmade šikulky, ktoré vyslovene po cenu. Pretože ja keď vidím nejaký výrobok, videla som jednu takú krásnu, myslím, že chobotnička to bola, alebo čo to bolo, za 2 eurá. Čiže to je akože dobré hračka, ale ja viem, že v tých 2 eurách tam je možno tak materiál a tam to tak haslo, hej, čiže o nejakom tom podnikaní a príjmoch sa nedá hovoriť, ale to som chcela, to mindsetové, že ženy sa veľmi často koncentrujú na to, čo sa teraz nedá. Aký je teraz stav? Že Mhm. teraz jednoducho všetko je lacné a jednoducho, keď chcem aspoň niečo predať, musím aj ja predávať za lacno. A toto je taký ten mindset, ktorý nás trháva dole. A Slávka, možno povedz aj ty, ako si to mala s tým mindsetom a čo teda sa tam dialo. Spomínala si aj, že vlastne si cítila, že niečo ti tam chýba. Tak skús nám porozprávať, že čo to bolo a ako sa vlastne tá tvoja cesta uberala ďalej. Lebo vlastne išlo ti to a potom tam niečo prišlo. Ešte vlastne ja som nespomenula, že takéto moje nastavenie predtým bolo, že predávať za lacno, aby si to každá žena mohla dovoliť. Hej, ja som išla do toho s tým, že chcem dopriať každej žene. Takže tým, že ja som dopriavala každej žene, tak ja som síce predávala, ale ten zisk pre mňa bol
teraz keď si to tak spätne zoberiem, extrémne nízky. Sice ja som predávala, hej, ale zisk z toho bol taký, že menší a veľakrát to bolo, tie ceny si to teraz tak uvedomujem, že boli tak nízke, že ja som toho už niekedy mala aj dosť, že ja som robila, už niekedy sa mi to zdalo, že ako na pásovej výrobe, že ja už som potom ani nestíhala a možno, že to bolo to, že mi tam chýbalo v tej tvorbe niečo viac. Ja som si neuvedomila, že ja vlastne to je aj o mne a o mojom nastavení pred tým, že som si nevážila v podstate to, čo robím. Hej, to, čo teraz chcem odovzdať tým ženám, lebo to vychádza zo mňa, že akože ja som si nevážila samu seba a teraz chcem, aby sa to aj tie ostatné ženy naučili. A o to, čo hovoríš, že všade je teraz lacného, ja viem, sú internetové obchody, ja som o tom hovorila aj vo svojom vlastnom videu, hej, kúpiš náušničky za 2 eur, za 5 eur, ja viem, ale to sa s ručnou výrobou nedá porovnať a ja takú chcem, aby sme my handmade tvorkyne takú aj osvetu dávali tým zákazníčkam a hovorili o tom, že predsa tými rukami sa prenáša niečo, hej, alebo to, pri akej energii sa tvoria tie výrobky. To sa nedá porovnať tie čínske a kvalita a alergie potom a proste je toho veľa. Ja by som o tom veľa teraz vedela rozprávať, ja som sa tak v poslednej dobe rozkecala o tom, ale je to pravda. Chcem, aby sme o tom všetky hovorili, nech robíme čokoľvek. Že keď to robíme naozaj, keď tvrdíme, že to robíme s láskou a že do toho dávame kus seba, tak to nemôžeme dávať za 2 eurá. To nie, proste. My sa dostaneme za chvíľočku aj k tomu, čo možno ženy, ktoré nás sledujú alebo budú sledovať, takú otázku, ktorú majú. A síce, že no dobre, ale veď keď budem predávať za draho, tak každý sa popozerá a niečo podobné nájde aj za niečo nižšie, za nejaký lacnejší peniaz. K tomu sa dostaneme, ale poďme teraz ešte k tebe, Slavka, a porozprávaj nám, že vlastne čo sa tam dialo na tej tvojej ceste, ako to bolo ďalej. Sme boli u toho roku 2022 a čo potom? No, vlastne ja som rozmýšľala už aj nad tým, že s tým budem, proste, že to ukončím nejako, ale ja som si spomenula, že niekde som nejakú Anku Harsku započula predtým, možno, že už aj v tom roku 2002 a rozhodla som sa, že to proste ešte vyskúšam. Prihlásila som sa do nejakého tvojho, ja neviem, či to bola masterclass, alebo proste neviem. Niečo v septembri to bolo a ja som to spomínala aj minulé, že ty si mi ten prvý deň dala odpoveď na otázku, ktorú som ja mala už roky v sebe a ja som sa ten moment rozhodla, že ja idem do toho programu a že ja ťa proste potrebujem, ja to opakujem a budem to opakovať, že to boli najlepšie investované peniaze do môjho podnikania a celkom možno, že nie len do podnikania, ale aj do mňa, lebo ty máš v tom programe nielen tie technické veci a že proste stratégie, ale ja som to hovorila aj minule, že to je neskutočné, čo ty robíš s našou mysľou, hej, lebo ako ty hovoríš, to sú dve strany. A mne nejde podnikať, keď sa zle cítim, napríklad. A to dostávam tiež u vás. Ja keď padnem, aj k tomu sa ešte dostaneme, hej, že potom, ako som nastúpila do programu, tak presne v októbri som nastúpila, ja už som v novembri čakala. A na jednej strane som vedela, že sa to proste nedá za 1 mesiac, ale mňa tak tým, že ja podnikám, že naozaj, že ja to mám na živnosť, že niekde v hlave som mala, že musím zarobiť a musím si zaplatiť tie svoje účty, tak ja už som to hneď chcela v novembri, ale na druhej strane som vedela, že to proste nie je možné a strašne som tlačila ten október, ten november a potom ja nezabudnem na to, čo si mi povedala pred koncom novembra, že Slavka, ale veď do konca novembra je ešte nejaký čas a že proste, že sa mám trošku uvoľniť, že to mám nechať plynúť a ja som to naozaj nechala. A už si to spomínala aj minule a ja som mala takú tržbu ako vo svojom topu období nakoniec v tom novembri. Takže veľa toho je v našej hlave a ako čo vysielame. Ty si to tak pekne zhrnula, Slavka, a ja možno len pre tie z nás, ktoré nás nepoznajú, možno ani nevideli ten prvý rozhovor, tak to troška ešte rozvediem, aby vedeli, že vlastne čo sa tam dialo, čo tam bolo. A síce ty si teda prestala mať ako keby tie tržby, cítila si, že teda sama to nezvládne, že niečo ti tam chýba. A potom si bola na tom mojom masterklase, čo som mala, myslím, že to bolo 5 dní vtedy v septembri. A tam si sa rozhodla, že teda chceš ísť do programu. A to je vlastne to, čo ja hovorím, že vlastne ženy, pokiaľ idú do toho programu, tak tam je strašne veľa takých tých premených a jednoducho áno, môže sa stať, že po mesiaci človek ako keby vystrelí
Ale väčšinou, čo zvyknem hovoriť, že to je proces. Je to vlastne sadenie rastlinky. A ono tú rastlinku, keď zasadíte, tak ona v podstate, áno, ona vám môže vykúknúť za chvíľočku, ale tie plody oberáte až po nejakej dobe. A zase toto je, myslím si, že oproti iným programom, v tom mojom programe Ži svoj handmade sen, taká jedna zvláštnosť, že áno, z začiatku to možno nebude také rýchle, nemáte rýchle plody, ako keby, že neukazujem vám tam, že pohnojí tú rastlinku a rýchlo oberať, ale že skôr učím, nastavte si systém a oberajte tie plody stále, že vlastne tá rastlinka tak ako rastie časom a robíte tie kroky, ktoré máte, tak vám prináša to ovocie opakovane. Čiže tam potom s menšou námahou dá sa povedať, že to ovocie sa oberá stále. No a teraz sa vrátim k tebe, lebo tam prišiel taký ten veľmi zaujímavý moment, že si teda v októbri naskočila do toho programu, to bolo myslím nejako polovici novembra, plus mínus. A pamätám si, že na tom našom stretnutí, lebo každú stredu máme teda živé stretnutie online, že si hovorila, že teda ešte sa ti nedarí predávať a v podstate bola si taká troška, nechcem povedať, že nahnevaná, ale tak presne tam bola cítiť taká tá energie, že ale veď ja už som podnikala, že ja nie som vlastne nováčik a že mne sa stále ešte nedarí po tom mesiaci, že vlastne nevidím tam nejaký progres, nejaké zlepšenie. A ty si v podstate ale pekne sa vrhla aj do tých úloh a ja viem, že ono tie úlohy niekedy sú také celkom pekne náročné, že človek musí popremýšľať, musí si to tam vypísať a jednoducho tie kroky robiť. No a vtedy som presne si pamätám, si hovorila, že vlastne nemáš také tie tržby a ja som ti na to povedala, rozobrali sme tam samozrejme niektoré veci, ale povedala som ti, ešte vydrž, ešte nie je koniec novembra. Mm-hmm, Ty si v presne. podstate behom týždňa sa ti podarilo, myslím, zarobiť, porozprávať, čo sa tam udialo. Ja akože, aby som veci uviedla na pravú mieru, teraz mi vypadla myšlienka, ale chcela som povedať, že ani nehovorím, nechcem nabádať ženy do toho, že teraz, keď vstúpia ku Anke do programu, že po mesiaci alebo dvoch, že hej, že budú mať nejaké, že že teraz happy tržby, ale je to naozaj tým, že ja som podnikala už dlhšie, ale ja som potrebovala presne nastaviť ten systém a tým, že ja som naozaj v tom októbri začala, ja som išla do toho naplno, ja som začala si robiť tie úlohy, ktoré boli v tom prvom module, ja som chodila na stretnutia a síce tie prvé 4 týždne možno ja som nevidela výsledky, alebo možno, že aj 5, ale tie ženy to začali vnímať, že aha, že tak ona robí zrazu niečo iné, inak sa prezentuje, dáva iné príspevky a možno, že to ich tak nejak zaujalo a postupne som začala mať naspäť tie svoje fakt, že vysnívané trpičky. Uh-huh. Keď to tak môžem povedať. December som mala úžasný a potom som sa trošku aj bála, že keď som mala taký super december, tak z minulých rokov som potom zvykla mať taký slabší január, ale stále som išla v tom programe, v tých plnení úloh, hej, stretnutia a robila som tie kroky a ja som január mala, myslím, že som to spomínala taký, že to bolo moje top. Uh-huh. Išlo to proste ďalej. Február bol tiež super, marec bol perfektný, ale na konci marca... Ja ťa zastavím, pretože hneď sa dostaneme aj k tomu marcu, pretože tam prišiel tiež jeden taký zlom, ale ja si pamätám, ty si vlastne v januári, lebo chcem vedieť vlastne, ako sa vám darí, tak sme koncom januára vlastne si robili také, že teda, ako to máte. A ty si tam napísala, že vlastne, asi som si dobre nastavila tú moju predajnú kampaň, pretože v podstate už teraz mám vypredanú valentínsku kolekciu. Uh-huh. A Vidíš, to som aj zabudla už. Ja som z toho bola veľmi príjemne prekvapená a pre mňa to bol ozaj taký krásny moment, že keď človek plánuje tie svoje predaje, tak presne robí tie činnosti a ty si v podstate mala vypredané k časovému bodu, kedy mnohé handmade šikulky začínajú ešte len plánovať, že čo budú mať na Valentína, čo budú predávať k Valentínu. Ja sa ešte rýchlo vrátim k tomu týždňu v tom novembri. Myslím, že to bol týždeň alebo nejakých 10 dní plus mínus, čo sa ti teda podarilo ako keby dobehnúť tú tržbu, že si konečne začala mať nejaké tie tržby, s ktorými si bola spokojná, hej? OK. A potom teraz si nejako nabehla, dá sa povedať, že každý mesiac si sa dostávala na takú čiastku, ktorú si zarábala ešte pred tým covidom, ešte vtedy predtým, keď sa ti darilo z toho obdobia?
Ale aj pred covidom to bolo také, že bol mesiac horší, potom slabší, lebo pokiaľ naozaj nemáš stratégiu a predávaš tak viac menej, že náhodne by som to nazvala, tak ono ti to takto strašne pláva. A ja som zrazu v tom hneď na začiatku, alebo kvázi na konci novembra a ten december, január, február, marec nabehla na stabilný príjem. Čiže mi to neplávalo. A to vidím obrovský rozdiel v tom, ako som predávala predtým, než som vstúpila do programu a po vstupe do programu. Tak a teraz sa poďme pozrieť na to, pretože ja hovorím, že nehráme sa tu na nič, nejako vás netlačím, že teda poďme a musíme predávať a volajte ľudí a tak ďalej, ale že nastavujeme si systém, ale takisto chcem ukázať aj na to, že to podnikanie je proces. A jednoducho Slávka tu teraz rozprávala, že dobre, ten prvý mesiac bol taký, aký bol, potom to nejako nabehlo a išlo, ale aj tak tam prišlo k jednému bodu a ono je to celkom prirodzené a chcem na to upozorniť, alebo chcem o tom povedať, že to podnikanie málo kedy sa deje takto, že začnete a ide to kontinuálne smerom hore. Ono väčšinou to podnikanie je taký ako keby proces. Treba si dať pozor na to, keď človek ide príliš nízko, keď vlastne sú tam tie výkyvy, ale napriek tomu je normálne, že sa vám niekedy podarí, že spadnete dole. A Slávka, to sa stalo aj tebe. A ja by som bola rada, aby si porozprávala, čo to bolo, čo si ty myslíš, že čo sa tam udialo, porozprávaj nám o tom. Ja som to tak, možno, že tú prípravu na tú aprílovú, nazvem to kampaň, podcenila, pretože už som si myslela, že tak to už nejak samo, hej, mesiac, 2, 3, joj, dobre, už sa nemusím tak snažiť. Tak som poľavila aj, možno, že aj v príspevkoch, že už to nebolo také, ako by to malo byť. A poviem, že aj v súkromnom živote, aj zdravotne, že sa niečo pokazilo a na mňa to má strašne veľký vplyv. Ja potom prestanem robiť, lebo ja som zase človek tým, že ja stále tvrdím, že to, ako sa ja cítim a to, čo odovzdávam tými rukami, to dostanú aj tie ženy. A ja nechcem odovzdávať tým ženám niečo zlé, takže som sa stiahla aj s tvorbou viac menej na také 2 týždne a samozrejme prirodzene tam potom tie tržby, alebo tá tržba teda v tom apríli nebola taká, ale hľadala som, že prečo som aj tak psychicky kvôli blbým 2 týždňom, nazvem to tak padla dole. Aj čo som vlastne urobila zle, že som sa tak vrátila naspäť, ale netrvalo mi to dlho, takých pár dní som bola v takej, nazvem to blbej energii, ale potom som mala stretnutie s vami, mala som stretnutie s tebou, osobné, to mne akože veľmi pomohlo a toto je za mňa niečo nezaplatiteľné, čo máme v tomto programe, že si môžem s tebou sadnúť, že sa môžeme porozprávať. A povedala som si, že nedám sa, že idem ďalej, proste, že robím ďalej tie kroky a že ono to príde. A naspäť som sa vrátila do takej tej ľahkosti a do tých príspevkov, ako nás naozaj učíš. A už hneď na začiatku mája to šlo zase tak naspäť hore. Ale uvedomujem si, že to podnikanie nedá sa ísť stále hore. Samozrejme, že nie. A to, že ešte ja som taká, že mňa ovplyvňujú okolnosti a že potom to nechcem prenášať na tie ženy. A ja som si možno, že aj trošku aj sama zablokovala ten prísun peňažkov. A nerobila som tie kroky tak, ako by som mala. Musela uznať seba kriticky. Ono, jasné, sme ľudia, ne? A jednoducho aj tie okolnosti... Prepáč, ešte to dokončím, Anka. Chcela som tým povedať to, že keby som nebola v tvojom programe, tak neviem, čo mám robiť, nemám sa o tom s kým porozprávať a viem, že aj maj by bol blbý, aj jún by bol blbý, lebo už som mala také obdobia a nevedela by som, čo vlastne urobiť a ako sa vrátiť naspäť. Takže toto je to veľké plus, že keď človek aj spadne dole, je to úplne prirodzené, ale veľmi rýchlo sa vie dostať naspäť, že už to nie je také, že idem dole a dole a neviem, čo mám robiť. Že proste vďaka tým krokom v tvojom programe a vďaka tvojej podpore, vďaka podpore babám, čo sme tam v skupinke, to je niečo úžasné za mňa. Ja som sa tešila dopredu, lebo videla som rozhovor s babami, keď sme mali ten masterclass, alebo čo to bolo, takže aj to bolo za mňa také veľké lákadlo, že budem tam mať niekoho, kto mi rozumie, kto ma podporí. Takže tak, no. Super, Slávka, ďakujem vám pekne za zdieľanie a chcem to aj ja
povedať, že vlastne sme ľudia a jednoducho všetko na nás vplýva. A ozaj tá naša komunita žien, ktoré tam sú teraz v tomto programe a ja myslím, že ozaj ten program si ako keby priťahuje ozaj také ženy, ktoré tam majú byť a potom je tá energia vzájomná a keď je človek na niečo sám, tak presne má len také tie informácie, ktoré mu hlava poskytne. Ale keď je v tej komunite, také tej podporujúcej a zistí, že aha, veď aj táto to takto mala, aha, robila to a to, aha, nie som nejaký mimoň, veď jasné, normálka, však sme ľudia, dobre, poďme, zasmejeme sa, zmení sa tam energia, nastavíme si treba nové ciele. A za mňa je to obrovský prínos aj v tom, že si dáme feedback, pretože človek, keď tvorí, teraz myslím konkrétne treba z príspevky na sociálne siete, tak si často myslí, že veď som tam dal to, čo chceme, lenže to je len z jeho uhla pohľadu a ten zákazník na druhej strane to nemusí prijať. Čiže my si tam ozaj dávame feedback na všetko to, čo človek potrebuje, že tá skupina je viac menej, dá sa povedať, 24 hodín, 7 dní v týždni prístupná, čokoľvek, na čokoľvek potrebujete, dáte otázku a ja som spomínala, aj to dodržím, že tá skupina bude tak pre 12 ľudí. Chcela som 15, ale cítim, že tých 12 tam bude úplne OK, pretože je to dosť také, nazvem to aj intimné. No a Slavka, keby si mala, teraz si zasa nabehla, si teda v takom tom procese, že ide to, keby si mala tak porovnať tie tržby, dajme tomu s januárom, s februárom a teraz v máji, tak je to, dostala si sa už naspäť, ako to vnímaš? Áno, dostala som sa už naspäť, ešte není koniec mesiaca, ale som už naspäť na tom svojom stabilnom príjme, tak ako som spokojná. Super. Čo z tvojho pohľadu je v tom programe Žij svoj handmade sen takéto najviac? Čo tebe dalo najviac? Ťažko povedať jednu vec, že čo najviac. Je tam toho veľa. Naučila si ma ako tvoriť príspevky, ako vôbec výjsť so svojou tvárou na Facebook, lebo ja som to spomínala aj minule, že ja som nemala ani len svoju fotku na stránke. Takže mne si tak skvelo nastavila nie len tie technické veci, ale aj mindset. To, ja som to hovorila aj minule, to je pre mňa, za mňa, asi to je také, lebo tým, že mňa strašne emócie ovplyvňujú, ja som taká emotívna, tak to je asi za mňa takéto gro, že si zo mňa vyťahla to moje prečo. Napríklad ja som sa nikdy nezamýšľala nad tým, že prečo tvorím, čo chcem odovzdať tomu svetu. A vlastne, keď sa vrátim k tomu, to je to, čo mi chýbalo v tej tvorbe. To, čo nevedela som na to prísť, že čo robím zle, alebo že čo mi tam vlastne chýba. A vďaka tebe som vlastne prišla na to, že je síce pekné tvoriť a predávať, ale keď to má taký hlbší zmysel a význam, tak je to oveľa krajšie, oveľa viac sa mi darí s takou ľahkosťou to predávať potom. Takže toto je za mňa asi také, možno, že najviac, že viem, prečo to robím a čo chcem svetu odovzdať. Možno, že neviem teraz, že hovorím, že svetu, ale ja už to tak vnímam, že tým ženám dávam proste niečo viac ako len šperk. A to ma tak, veľmi ma to baví a naplňa, keď mi píšu, akú radosť som im urobila, alebo že sú šťastné, že sa cítia vynimočnejšie, že majú skvost šperkovnici, to mám rada inak to slovo, že skvost, a s tým som neprišla ja. S tým prišla jedna zákazníčka, ona mi to dala verejne a už to tak opakuje. Takže takéto naozaj, že naplnenie, toto mi tam predtým chýbalo a teraz to mám a za to som vďačná tebe. Ja som veľmi rada, že si sa takto zobudila, že si vlastne si dovolila v odzovkách vyliesť z tej ulity, pretože toto je takým jedným aj hnacím motorom, ale jednak to, že človek dáva vedieť o sebe, o tom svojom prečo sa rozhodol tvoriť, čo je za tým, čo tam vníma on, to je to, na čom sa zakladá značka. Pozrite si ozaj akúkoľvek úspešnú značku, tá značka samozrejme predáva výrobky, ale primárne tá značka predáva tú víziu, hodnotu, to, čo je za tým. A toto je aj niečo, čo si myslím, že pokiaľ ženy pochopia, tak sa im začne dariť. Pretože predávať výrobky, vyrábať výrobky, áno, nie je to jednoduché. Sama som 13 rokov vyrábala šperky z jabloneckých korálikov, predávala som ich, mala som aj kamennú predajňu. Vedieť vyrobiť nie je jednoduché, ale čo je za mňa takéto umenie ešte, by som povedala naviac, je vedieť to predať.
A pokiaľ chceme predávať naše handmade výrobky, tak nemôžeme prezentovať výrobky ako také, ale potrebujeme tam dať troška ten marketing, tú hodnotu. A ono potom my zistíme, že sa cítime inak, pretože my presne nevyrábame výrobky, o ktorých už podvedome vieme, že no dobre, tak ale veď vyrábajú podobné náušničky za 2 eur, za 5 eur, tak asi neviem, jaká tam bude cena. My proste jednoducho vieme, čo za tým je. Ono presne toto sú tie energie, že vlastne si to pritiahne tých zákazníkov, ktorých osloví tá naša vízia. Presne to, prečo tvoríme. A Slavka, je niečo, čo je náročné na tom programe? Ja viem, že tam tých vecí je viacero, ale čo možno pre teba bolo tak veľmi náročné? Asi ten predajný modul, nevedela som to tak, tým, že ja idem do všetkého tak cez emócie, tak ten predajný modul bol, na jednej strane som to chápala, ale nevedela som to ako keby tak uchopiť, že do príspevkov, že ako presne, neviem. Na jednej strane je to veľmi výživné a veľmi dobre spracované ten predajný a stále ho mám ešte otvorený a kvázi ako keby nedokončený. Ale ja to berem tak, že stále som v tom procese, že stále sa učím. Lebo ja som to videla aj na tom predpredaji v tom apríli, že som to tam tak nemala úplne ešte dotiahnuté, ale to je všetko o praxi. Takže ten predajný je úplne že perfektne spracovaný, že dopodrobná, len zase nemôže človek naozaj čakať, že teraz ja si to prečítam a že už budem vedieť robiť perfektne príspevky aj všetko a že už mi to pôjde po masle. Berem to tak, že všetko je to proces. A inak mňa najviac, ja som to spomínala, mňa najviac dostal modul o cenotvorbe. Bolo tam veľa aj toho mindsetu a normálne to bolo pre mňa také, že wow, tá cenotvorba, že čo všetko si tam započítať, že o čom som nevedela, že ako sa na to pozerať. To bolo ďalšie také super, že som si takého viacej uvedomila, že ja mám tie ceny ešte stále nízke a že môžem kľudne ísť hore, pretože si to tie výrobky zaslúžia a že mám tam tie náklady, len som ich nevidela. Takže preto som nemala taký super zisk, lebo som si veľa vecí nezarátala, veľa vecí som, že tak to je jasné, že však internet si platím, že to je jasné, že mobil si kúpim, to je jasné, no ale keby som nepodnikala, tak nemusím mať taký mobil, lebo ja som si mobil kupovala nový kvôli tomu, aby som na ňom vedela fotiť. Kúpila som si zrkadlovku, aby som vedela tie šperky fotiť, takže ja som to brala tak, že jasné, to využívam aj na súkromné účely, ale tá prvotná investícia bola hlavne kvôli podnikaniu, takže aj ten modul, vlastne všetky moduly sú perfektné. A ten prvý vlastne o nás, o našej hodnote, alebo vydolovať to, prečo, s tými otázočkami na nás, tak to bolo také zážitkové. Tomu som sa dlho venovala a stále sa k tomu rada vraciam, lebo za každým nájdem inú odpoveď. To je na tom také super. Ty si to tam teraz aj povedala aj pred chvíľkou, že vlastne ono je to presne proces. To je taký, nazvem to proces, ktorý na jednu stranu nikdy nekončí. Že pokiaľ si niekto myslí, ja som tiež, priznám sa, išla s takoutou naivnou predstavou do online podnikania, že tu si niečo vytvorím, tu si nastavím a bude mi to fungovať. Ale ono to podnikanie je úžasné v tom, že vy rastiete aj ako osoba, osobnosť. Že vy ozaj premýšľate, začnete premýšľať inak a to je presne ako keď si chcete zasadiť rastlinku, ja neviem prečo tie rastlinky, ale proste milujem to, ja milujem proste to, keď to z niečoho malinkého proste ozaj vyrastí niečo krásne. Keď si zasadí, alebo dáte rastlinku nejaký odrezok do vody. A teraz si všimnite niekedy, ako vznikajú korene. No, najprv tam vidíte len také nič, len takú mlhovinu. Potom zrazu tam vidíte, len tak tušíte, že nejaký malý vlások, že proste niečo tam ide. A potom tie korene začínajú mohutnieť. Ono presne takto sa to deje aj s tým procesom, že vlastne je to všetko prepojené, vlastne myšlienky a stratégia. Ono je v tých myšlienkách, že vlastne najprv sa vy začnete cítiť inak. Začnete si sami nad sebou, nad tou svojou tvorbou premýšľať inak. Postupne to dávate vlastne von cez tie príspevky, že vlastne dovolíte si to napísať ozaj tak, ako vám to sedí. Prvotné je tam troška taká tá obava s takým tým strachom, že no dobre, a čo keď mi tu niekto napíše a prosím te, čo to je tu za blbosť, alebo to by vedela ponavliekať aj moja vnúčka, ja som treba mala také komenty. Ale takto presne je to rast a tu som chcela ešte vlastne povedať taký ten proces, že vlastne vy sa dostanete na nejakú ako keby úroveň. Ale nezostávate tam, idete ďalej. A to je presne to, že vlastne za každým, lebo ten program je vlastne doživotne a vlastne máte k nemu doživotne prístup vrátane budúcich aktualizácií a za každým tam ako keby nájdete niečo nové, nejaký iný uhol pohľadu.
A Slavka, možno len tak ešte posledná vec na teba, posledná taká otázka. Čo by si ty chcela odkázať ženám z tvojho takého možno pohľadu, nastavenia? Čo by si im chcela odkázať, aby treba začali premýšľať inak, nejaké tvoje posolstvo pre ženy, ktoré následujú? Ja som čítala pred pár dňami peknú vetu, že ak chceš vybudovať podnikanie, tak vybuduj najskôr samu seba. A možno, že pred ešte rokom alebo pred 2 by mi to nedávalo zmysel, ale po vstupe do tvojho programu mi to dáva obrovský zmysel, že najskôr nájsť naozaj to naše prečo, lebo to, že chceme zarábať, nie každý to povie nahlas, ale všetci chceme zarábať, to nestačí. Že niečo musíme dať do toho viac a keď to tá žena cíti, že tu som doma, to chcem robiť, to ma naplňa a ešte v tom nájde aj to svoje posolstvo, takže choďte do toho, choďte do toho, neviem, plňte si svoje sny, lebo naozaj, že podnikanie, keď si to porovnám so zamestnaním, je neporovnateľné, ale naozaj v tom podnikaní sa plnia sny. Mhm. To je krásna myšlienka. A presne v tom podnikaní sa plnia sny. Má to samozrejme svoje nevýhody oproti zamestnaniu, ale presne, pokiaľ človek cíti, má tam takéto volanie a chce si ozaj dopriať to, čo si dopriať chce tam mať aj tú slobodu, aj radosť tej tvorby, tak hej, to podnikanie je tá cesta. Super. Nevidím tu žiadne otázky, nikto do chatu nepísal. Slavka, ja ti veľmi pekne poďakujem za to, že si našla čas, že si nazdielala tvoju cestu. Presne s takými tými tvojimi myšlienkami, názormi, s tým, ako si to mala. A prajem ti, nech sa ti darí na tvojej ceste a budeme ťa sledovať aj naďalej, budeme ti držať palce a teším sa niekedy na budúce na rozhovor. Ďakujem krásne, Anka. Majte sa pekne, žienky. Ahoj. Ahojte.